Ahoj. Zrušenie Facebooku nebolo jednoduché a zrovna tak to nie je jednoduché ani s Instagramom. Takže predpokladám, že Instagram máš nastavený v slovenskom jazyku alebo v českom jazyku, je to jedno a tam tú podporu nenájdeš. Takže ďalší predpoklad je, že vieš svoje prihlasovacie údaje. Pokiaľ ich nevieš, môžeš si ich nechať zaslať na svoj e-mail, pokiaľ si pamätáš, na ktorý si si nechal registrovať tento Instagram. Takže ideme na to. Potrebujeme sa dostať do nastavení, takže zmáčknem v pravom dolnom rohu svoju ikonku. Na Androidoch to môže byť iné, ja mám iPhone. A dostaneš sa na tri čiarky, takže hľadáš tri čiarky. A potom si to vyroluješ na nastavenia. Zmáčkneš nastavenia a musíš nájsť pomoc. Pomoc. Takže dáme pomoc. Teraz centrum pomoci. Centrum pomoci. Tu keby som napísala, že zrušiť účet, tak mi to vôbec nepomôže, vôbec ma to tam nepustí. A preto si tu v angličtine zmáčknem Manage your accounts. Keď toto zmáčknem, tak tu vidím Delete your account. Zmáčknem to. A teraz vidíš, že v tvojom jazyku tá podpora nie je. Máš tu na výber. Buď ho môžeš zrušiť na určitú dobu, alebo ho môžeš zrušiť permanentne. Takže keď kliknem na zrušiť permanentne, tak zase mi to tu napíše, akože mala by som si to najprv rozmyslieť, bla bla bla, ale ja to nechcem a preto idem úplne dole a tu namáčkam Delete your account. Keď to zmáčknem, tak sa ma to opýta, prečo to chcem urobiť. Takže ja tú šipočku rozbalím a dám si tam something else, niečo iné, nebudem im tam písať. Musíš vedieť to prihlasovacie heslo svoje, pretože keď ho nevieš, tak ho nebudeš môcť ani zmazať ten účet. Takže preto som to hovorila na začiatku. A teraz ti to píše, že keď s tým budeš pokračovať, tak tento účet bude zrušený k 30. marcu. Takže zmáčkneš, ja som to vymyslela, že unikátne datceky, aby to neexistovalo. Takže to tam teraz zmáčknem. Opäť sa ma to opýta a ja poviem áno. Error. This page could not be loaded if you have cookies disabled in your browser. To je výborný poznatok, pretože vždycky, keď otvoríš Instagram, tak povol všetky cookies, a to isté na Facebooku. Bez toho sa ti to nepodarí. Takže zájsť, vymazať si cookies, znova otvoriť Instagram, povoliť cookies a potom budeš môcť zmazať všetko. Verím, že ti toto video dnes pomohlo a teším sa na to, že sa zapíšeš na môj kanál, pretože to nie je iba o praktických veciach zo života, ale aj naša cesta v našom karavane.